Dobrý den. Tak, dnes jsem až skoro u Ukrajiny, Michalovci, je to kousek za Košicema. Vezl jsem tady voliérku pro žaky. Běžně bych ji poslal, ale proč jsem s paní se bavil že při telefonu a stala se jí taková věc, o které já už jsem jednou mluvil a v podstatě si myslím, že komaxitování nebo jakýkoliv nátěr na konstrukcích voliérách nebo na velkých voliérách pro velké papoušky je špatně, tak tady mám takový jeden příklad, kdy paní vlastně dva žaci umřeli a vlastně až do toho druhého přišli na to, že ve voleti měl tento papoušek zbytky z barvy. Bohužel tu klec už nemají, ale kousek té klece tady je to klasická čínská klec, já vám za chvíličku ukážu, je celokomaxitovaná a to rozhodnutí potom nechám na vás, já nechám mluvit paní, abyste si nemysleli, že jsem si najmul herečku. Paní je velmi příjemná. Tak, tady mám pouze zbytek té voliéry, nebo té klece. A opravdu se nejedná o pozvink, ale opravdu se jedná o komaxit. Sice paní doufala, nebo paní mluvila o zinku, o jedovatém zinku, ale opravdu ta voliéra byla celá komaxitovaná. Toto je pouze torzo už z té voliéry. Já tady mám paní Majku, chovatelku, chová jí více papoušků, ale teď se nám jedná o ty žáky a zkuste nám říct, paní Majko, ten svůj příběh. No, k vtáctvu som sa dostala už ako malé dieťa, pretože vtákov mal môj ocko, ale on choval iba kanariky. No ako každé malé dieťa, keď má čistiť klietky, tak je to pre neho problém. A som vravela, keď som už bola staršia, tínedžerka, pubertiačka, že v žiadnom prípade žiadne vtáky. No a keď som sa osamostatnila, išla som do bytovky, prvá vec, čo bola, že som si kúpila klietku a papagaje. No, takže som pokračovala v tradíciách svojho ocka. No a nezostalo to len pri korelách, andulkách, agapurnisoch. A keď už som vlastne sa vrátila späť do rodného miesta, do domu, tak som si hovorila, že teda papagaje sú super, všetko fajn, ale že chcela by som mať niečo, čo je naozaj také vzácne, hej, čo už je člen rodiny. To nie je ako, že maličká zebrička alebo maličká andulka jedna. No a veľmi ma oslovili žakovia. Dlho som sa lámala, či áno alebo nie, lebo tým, že mám tých zvierat strašne veľa, u nás to nie je o tom, že mám a odložím to. Proste ja s tými zvieratami, či je to tu veľká pes, či to je korela, či sú to zajace, rybičky, proste s každým jedným. Ja ráno vstanem, poviem dobré ráno a tak ďalej. Takže lámala som sa, či naozaj pre toho inteligentného papagaja budem mať dostatok času a sa mu venovať. No ale nakoniec ma moja polovička zlomila, že teda jedného papagaja mi kúpi na narodeniny. Tak som si zadovážila zo Smyžian od chovateľa žaka samca, ktorý sa volal Ricky. Mala si 3 mesiace, mladiatko, super, všetko bolo fajn. Mali sme originál klietku kúpenú zo zverinca, takže všetko dobré. Okrem toho, že bol v klietke, stále sme ho púšťali vonku, rozprávali sme sa s ním, všetko bolo fajn. No len ja hovorím, že nikomu nie je dobre samému. Možno preto, že mne samej zomrel manžel, keď som mala 30 rokov, zostala som sama. A myslím si, že ani tie zvieratá nie sú šťastné, keď sú samé. Takže sme sa rozhodli, že teda samček Ricky dostane kamarátku. Tak od toho istého chovateľa sme vlastne zabezpečili nepripúznú samičku, žovku, ktorú sme mali doma asi 3 mesiace. Nie 3 mesiace, 3 týždne. A tá mi uletela z ruky, pretože ruka bola nakremovaná. Bolo to veľmi, veľmi dramatické. Plakala som, chodili sme s Rikym, volali sme ju. On ju aj volal, ale ona bola proste mladučka, 6 týždňová. A
Ale na druhý deň nakoniec sa mi ozvala, ľudia išli do kostola, ja na bicykli som išla po uliciach a som kričala Žovka, Žovka, pískala na ňu, pozerali na mňa ako na blázna. Ale ozvala sa mi a nakoniec sme ju chytili, prišli sme domov, kľudne krásne mi sadla na ruku, vôbec akože netrebalo vystrajať. Prišla ku mne, ja som taká bola šťastná, že tú samičku mám, že proste ten člen rodiny je doma. Ťažko sa to popisuje niekomu, kto nemá vzťah k tým zvieratám, lebo naozaj u nás je to každý jeden živý tvor, ktorý potrebuje lásku, ale tú lásku aj dáva. A tie zvieratá veľmi vedia cítiť, čo v tom človeku je. Takže mali sme Rickyho a Žovku. Ricky mala asi 18 rokov a my sme išli pre vnúčku do Tatier na liečenie. Tak ako každý jeden deň, aj vtedy ráno som prišla do klietky, vymenila som už radlo, vymenila som vodu, zobrala som si ho na ruku, pomojkala som sa s ním, pohľadila, on si prevetral krídelka, porozprával sa so mnou, dal mi pusu, no a odchádzali sme preč. Bolo asi 8 po 9 ráno, piatok to bol. A vracali sme sa z Tatier, bolo možno 16:30. Prišli sme domov, no a prvá vec, keď prídem domov, ja ani nejdem do bytu, prvá vec, čo idem skontrolovať gazdovstvo. Môj ocko mi stále hovoril, že najprv je gazdovstvo a potom je gazda, stará škola. Takže hneď z auta som išla ku volieram, no a svojho Rickyho som našla na spodku ležať, síce dýchal, ale v podstate bol bezvedomý. Takže som ho zobrala na ruky, hlavička mu visela, bola som úplne zúfala, hovorím svojemu, sadaj, ideme hneď na veterínu, ktorá je na vedľajšej ulici. Prišiel cestou, som hneď volala veterinára, ktorý sa vlastne stará o tie moje zvery, všetky pozná. No a utekali sme teda za ním. Urobili mu prvotné vyšetrenie, v podstate nevedeli čo, dávali mu tam glukózu a nejaké látky na podporu. Každú hodinu sme tam chodili na nejaké tie podporné látky, ale o 10:30 v noci nám Ricky zahynul. Bolo to veľmi ťažké. Aha. V podstate doteraz som sa s tým nevyrovnala. Hovorili mi lekári, že tak ako u ľudí, hej, niekto zomrie skôr, niekto neskôr, že tam mohla byť nejaká skrytá choroba, niečo, že predsa len 20 rokov, hej, a tak ďalej. Ale jednoducho ma to veľmi zasiahlo. O to viac som sa možno upla na samičku, na Žovku. Môj drahý sa ma pýtal, že teda, či jej zoženieme samca, aby nebola smutná. Ja už som nemala odvahu ísť do niečoho takého, lebo hovorím, sú to príliš vzácne tvory na to, aby človek nejak riskoval pri nich. Ale všimla som si, že tá Žovka sa správa inak. Tak rozprávali sme sa, pýtala som sa aj veterinára, hovoril mi, že môže to byť stratou toho partnera, že predsa len je to inteligentný tvor. Nie je to, ja neviem, mandulka, hej, ktorých máte v húfe 20-30, takže či tam jedna je navyše, alebo menej, oni to tak nevnímajú. Ale tieto papagáje, že proste vnímajú, že tam nemajú toho svojho partnera. Ale niečo sa mi na nej nepáčilo, takže som začala chodiť pravidelne na veterínu. A jedného dňa oni ju vážili, kontrolovali, hej, fotili sa tam všetci ľudia, ktorí prišli na veterínu s psami, s mačkami, tak sa fotili, lebo prišiel ku nim taký vzácny papagaj na ruku, mojkali sa s ním a to. Ale jedného dňa sa mi proste nepáčila, bola taká smutná, nejaká. Tak to bolo asi po 2 alebo 3 mesiacoch, čo sme tam chodili pomaly každý deň na kontrolu, nehovoriac o tom, že to niečo stalo. No a nakoniec to skončilo s tým, že v podstate Žovka takisto upadla do takého ako keby bezvedomia. No a pán majiteľ veteriny mi hovoril, že konzultoval ten môj prípad aj s nejakým odborníkom zo Žiliny. Oni mali vtedy nejaký kongres v Košiciach, kde sa mali aj stretnúť.
a on mu poradil, že teda treba urobiť snímok, že ju treba uspať tú žovku a urobiť jej snímok hrvoľa celkové tela, že či niečo nemá v žalúdku, alebo to, či niečo železne nezjedla, hej, a podobne. Pritom žiadne akože železné predmety nedávam, originál kupované veci. Ani hračky nedávate nejaké speciálne z takového? Kúpené priamo akože z obchodu, žiadne také, aby sa nemohli tie zvončeky napríklad, čo vo vnútri, že zvonia, alebo čo, toto som úplne vyhodila, lebo viem, že to rozkuše to proste nemá, čiže, ale som povedala, dobre, pre istotu nech sa pozrú, či náhodou niečo, lebo človek nevie, už keď 3 mesiace chodíte po tej skúsenosti, ktorú ste mali, tak neviete, že čo je. No tak keď ju zosnímkovali, tak mi ukázali snímok a v podstate ako mala hrvoľ, tak v tom hrvoli boli také ako keby zlaté kúsky, ako keby zlatko tam bolo. A oni mi povedali, že to je zinok, ktorý je z tej voliery. Že jednoducho ako ona chodila s tým po tej voliere, a so zobákom sa vlastne zachytávala o tú klietku, tak ten zinok zoškrabovala a dostala ju do seba, že zinok je pre nich smrteľne jedovatý, toxický a že na základe toho zomrel. A že teda je predpoklad, že aj ten papagaj predtým zahynul vlastne na to isté, že nemusel mať nič iné, ale že to je kvôli tomu. Takže oni jej vlastne urobili výplach toho hrvoľa, ale bohužiaľ sa žovka neprebrala. Jasně, akorát v podstatě o tom zinku se hodně mluví a teď, když jsme viděli tu klec, tak ta klec není zinkovaná. Vůbec není zinkovaná. Ale tím pádem, že oni asi nedali rozbor toho materiálu, tak usoudili, jako u každé klece je to zinek a hotovo. Rozumím tomu dobře. Áno, lebo oni v podstate neriešili, že či je to taká klietka, lebo onaká, kontrolovali jej trús a proste žalúdok, koľko toho nosila som na rozbor a tak ďalej. Len v podstate, keď sa to všetko udialo, ja som začala, no tú klietku som vyhodila na dvor, som povedala, že nech ju ako môj drahý rozoberie a som vravila, že ani k uhorkám to nedám ako oporu. Jednoducho som povedala, že ju nechcem ani vidieť tú klietku, pretože som mala proste strašnú citovú traumu z toho. A začala som surfovať po nete, ako zohnať klietku, ktorá nie je pozinkovaná. Keď si dáte do netu klietka pre veľké papagáje, tak vám vyhodí presne tie klietky, ktorú som mala ja. Iné nenájdete. Ale to nejsou pozinkované klece, to jsou klece, to jsou ty čínské nebo radově německé a stejně čínské klece, jasně. Tu nejde o to, či je to čínske, pozinkované, neviem. Tá kvalita. Podstata je to, že vieme, že ten materiál nie je vhodný pre toho živočícha. To je jedno, či je to vták, mačka, ja neviem, veverička, alebo čokoľvek had. Vieme, že je to škodlivé a napriek tomu sa to predáva. O to mi ide. A chodila som po obchodoch, hľadala som, pýtala som sa, prosím vás, urobím si sama tú klietku, ale dajte mi také pletivo, ktoré je vhodné pre toho papagája, aby mu to neškodilo. O to sa mi jednalo, aby som v podstate, keď som aj vás oslovila, ano. Tak prvá vec, čo bola, som sa na tom oddelení zatelefonovala, som dvihla pani a pýtam sa jej, prosím vás, je to pletivo vhodné pre papagajov? Nie je škodlivé, nemôžu mi zahynúť? A pani zostala v šoku a hovorí, to vás musím dať na technické oddelenie a oni vám to tam vysvetlia. V podstate tak som sa k vám dostala a tam sme rozoberali a prvá vec ste sa ma spýtali, prečo sa to pýtam. No práve preto, že jednoducho mám túto skúsenosť, ktorá vo mne zanechala veľmi, veľmi hlbokú stopu a som povedala, že nechcem žiadneho papagaja. Kým som zase nenašla inzerát, že niekto sa narýchlo potrebuje zbaviť papagaja, žaka, a už mi to bolo jedno, či to alebo to, ale ja som taká záchranná stanica, že som sa aj cez internet kupovala vtáky, ktoré nemali krídlo alebo nohu, len aby mali proste nejaké to spokojné žitie. A v podstate tak sme sa dali dokopy a vy ste mi vysvetlili, ako je to s tými klietkami. A naozaj každému odporúčam, že radšej si zaplatiť viac za kvalitu a poskytnúť tomu živému tvorovi prostredie také, ktoré je pre neho vyhovujúce, aby bol spokojný on, ale aj majiteľ. Lebo mať ten pocit, že v
v podstate mojim zavinením ten tvor trpel. Darmo som mu dala lásky, koľko som mohla, darmo sme sa mojkali, ale vlastne tým, že som mala tú klietku, ktorú som kúpila vlastne s dobrým úmyslom, tak som ho zabila. Tak, příběh je docela silný. Musím říct, že i mi ukapla slza. Co si z toho vzít? Ať si každý z toho veme, co chce. Je třeba pamatovat na to prostředí toho zvířete a je dobré se ptát odborníků a ptát se lidí kolem dokola, co vlastně. Nevolit tu věc, která je jednoduchá, z nějakého obchodu, je levná. To, že jsem za papouška dal 20, 30, 40 tisíc a koupil jsem si klet za 8, protože už mi nezbylo, je špatně. Přeju vám hezký den a zůstaňte nám věrní.